Čaputová opätovne vyzvala občanov Slovenskej republiky na účasť v eurovoľbách. Odchádzajúca prezidentka Slovenskej republiky Zuzana Čaputová opätovne vyzvala voličov na účasť vo voľbách do europarlamentu. Urobila tak potom, ako v sobotu odvolila v Pezinku. Predpokladá, že volebná účasť bude tento rok vyššia. Citujem. Sú to dôležité voľby ako všetky voľby, pretože v každej z nich môžeme ovplyvniť budúcnosť Slovenska a v tomto prípade budúcnosť aj Európskej únie, ktorej sme súčasťou. Je to už vyše 20 rokov náš životný priestor. Priestor, ktorý nám poskytuje bezpečie, istotu a samozrejme ekonomickú prosperitu, poznamenala. Hlava štátu poukázala na nízku volebnú účasť v predchádzajúcich eurovoľbách. Verí, že tento rok príde svoj názor vyjadriť viac občanov Slovenskej republiky. Odhaduje vyššiu volebnú účasť, odôvodnila to tým, že v minulosti boli eurovoľby predmetom záujmu iba časti politického spektra, no tento rok mobilizovali svojich voličov všetky strany. Myslím si, že táto mobilizácia voličov môže byť rozhodujúci faktor na zvýšenie účasti, dodala. Vo voľbách do Európskeho parlamentu kandiduje 23 politických subjektov. Slováci volia 15 europoslancov na 5-ročné volebné obdobie. Zakružkovať môžu najviac dvoch kandidátov z jednej kandidátnej listiny.